Filipko, ahoj. Vidím, že máš novú frajerku a že si šťastný. A ja ti to prajem viac ako ktokoľvek. Chcem, aby si napísal svoj vlastný príbeh. A ja si budem robiť svoju vlastnú cestu. A preto chcem, aby tento kameň symbolizoval náš koniec. Teraz ho hodím a nech pláve nad dno oceánu. Hop. Pardon, nechcel som trafiť vaše deti. Filip, dám tomu druhý pokus. Tento kameň znamená náš koniec. Ale čo som chcel povedať, že ťa milujem navždy. Ani to som netrafil. Tak ostajeme kamoši teda. Milujem ťa. Tak sa robí to srdiečko.